Vítajte pri našom kvíze o najznámejších latinských výrokoch. Pripravili sme si pre vás 10 známych fráz, s ktorými sa pravidelne stretávame. Poďme zistiť, či ich poznáte. Prvý výraz je homo homini lupus. Čo si myslíte, že znamená? Človek človeku vlkom. Táto fráza pochádza od rímskeho dramatika Plauta a spopularizoval ju anglický filozof Thomas Hobbes. Vyjadruje presvedčenie, že ľudská prirodzenosť je sebecká a že bez pravidiel a poriadku by sa ľudia správali dravým a nepriateľským spôsobom voči sebe navzájom. Poďme na ďalší výraz. Čo znamená cogito ergo sum? Myslím, teda som. Táto slávna veta je základom filozofie Reného Descartesa. Vyjadruje presvedčenie, že jediné, o čom si môžeme byť istí, je naša vlastná existencia, pretože samotný akt pochybovania o nej dokazuje, že existujeme. Poďme na ďalšiu otázku. Čo znamená memento mori? Pamätaj na smrť. Táto fráza slúžila ako pripomienka nevyhnutnosti smrti a pominuteľnosti života. V antickom Ríme ju vraj šepkal otrok generálovi, aby mu pripomenul, že je len smrteľník. Ďalší výraz je alea iacta est. Čo si myslíte, že to znamená? Správny preklad je kocky sú hodené. Táto veta sa pripisuje Júliovi Cézarovi, ktorý ju údajne vyslovil pri prekročení rieky Rubikon. Znamená to, že bolo prijaté nezvratné rozhodnutie a niet cesty späť. Pripravte sa na ďalší výraz. Čo je to alma mater? Živiteľka matka. Dnes sa tento výraz používa na označenie univerzity alebo školy, ktorú človek navštevoval. V starovekom Ríme sa však používala ako titul pre bohyne, ktoré boli považované za živiteľky ľudstva. Teraz prejdeme k výroku vox populi, vox dei. Hlas ľudu, hlas Boží. Znamená to, že názory a vôľa väčšiny ľudí sú považované za správne a sväté. Táto fráza sa často používa na podporu demokratických myšlienok. Čo tak vyskúšať ďalší populárny výraz? Čo znamená carpe diem? Uži si deň. Tento výrok pochádza z básne rímskeho básnika Horácia. Je to výzva, aby sme si užívali prítomný okamih a nečakali na budúcnosť, pretože život je krátky a neistý. Ďalšou otázkou je, čo pre nás znamená in vino veritas. Vo víne je pravda. Táto fráza naznačuje, že pod vplyvom alkoholu ľudia strácajú zábrany a hovoria pravdu, ktorú by za triezva nepovedali. A čo je to ex ofo? Z úradu, z povinnosti. Tento výraz sa používa na označenie situácie, keď niekto koná na základe svojho postavenia alebo funkcie bez toho, aby bol o to výslovne požiadaný. Pripravte sa na poslednú otázku. Čo znamená quo vadis? Kam ideš? Podľa legendy sa touto otázkou opýtal svätý Peter Ježiša, keď utekal z Ríma. V prenesenom zmysle sa dnes používa ako otázka o smerovaní alebo osude. Dúfam, že ste si kvíz užili. Ak áno, nezabudnite lajknúť toto video a prihlásiť sa na odber.